Keď človek pracuje v klasickom zamestnaní, napríklad na recepcii hotela alebo v korporáte, často tam dostávajú prednosť mladší ľudia. Sú rýchli, energickí, draví. A ak má človek 40 alebo 50 rokov, môže sa cítiť, že stráca krok, že mladí ho predbiehajú. Ale práve tu je veľký rozdiel medzi prácou pre niekoho iného a prácou na seba. V zamestnaní sa hodnotí najmä výkon. Koľko toho zvládneš, ako rýchlo, ako pružne reaguješ. No keď začneš pracovať na seba, tvoje skúsenosti a zrelosť sa stávajú tvojou najväčšou výhodou. Nikto už nepozerá na to, koľko máš rokov. Naopak, klienti si ťa vyberajú práve preto, že si spoľahlivý, že vieš, čo robíš a že máš za sebou kus života. A čo je ešte lepšie, už nemusíš brať každého klienta. Ty si vyberáš, s kým chceš pracovať, koho chceš podporiť a kde vidíš zmysel. Toto je podľa mňa najväčšia sloboda. Sloboda tvoriť si vlastnú cestu, budovať si meno a využívať to, čo ti život dal. Preto verím, že nikdy nie je neskoro začať pracovať na sebe a budovať niečo vlastné. Pretože vek nie je prekážkou. Vek je výhoda. Dlhé roky som pracovala v korporátoch. Tá práca nebola zlá, ale často bola monotónna a niekedy jej bolo naozaj priveľa. Nieraz sa stalo, že som musela dorábať veci aj po pracovnej dobe. A hoci som to robila, niekde hlboko vo vnútri som cítila, že ten stratený čas sa mi už nikdy nevráti. Práve vtedy som si uvedomila, že nechcem strácať život len prácou pre niekoho iného. Chcela som mať slobodu rozhodovať, čo a ako robím a využívať svoje skúsenosti na niečo, čo dáva zmysel mne aj ľuďom okolo mňa. Začala som teda pracovať na sebe, skúšať nové veci, rozvíjať svoje schopnosti a postupne budovať vlastnú cestu. Dnes viem, že ten čas, ktorý som kedysi strácala v korporáte, sa mi vrátil v podobe cenných skúseností. Skúsenosti, ktoré mi teraz umožňujú tvoriť, rásť a vyberať si klientov a projekty, ktoré skutočne rezonujú s mojimi hodnotami. Vek a minulosť už nie sú obmedzením, sú mojou výhodou. Preto verím, že nikdy nie je neskoro začať pracovať na sebe a budovať niečo vlastné. Keď začneš pracovať na seba, otvára sa ti úplne nový priestor. Už nie si limitovaný tým, čo ti prikáže šéf alebo čo sa očakáva v zamestnaní. Môžeš tvoriť, skúšať a ponúkať svetu presne to, čo vieš najlepšie a čo ti dáva zmysel. Svoje schopnosti a skúsenosti môžeš využiť naplno. Či už ide o služby, produkty, poradenstvo alebo tvorbu obsahu. A tým, že pracuješ podľa vlastných hodnôt, priťahuješ klientov a ľudí, ktorí s tebou rezonujú. Najlepšie na tom je, že keď tvoríš za seba, dávaš svetu autentickú hodnotu. Niečo, čo nikto iný nemôže skopírovať. Tvoju jedinečnú skúsenosť, tvoju perspektívu, tvoj príbeh. A práve to je to, čo ľudia cítia a za čo sú ochotní zaplatiť alebo podporiť. Takže keď začneš pracovať na seba, neponúkaš svetu len produkty a služby. Ponúkaš svoj talent, svoje vedomosti a svoju jedinečnú hodnotu. A to je dar, ktorý nemá cenu. Práca na tebe ti dáva slobodu, ale zároveň ti umožňuje prispieť svetu niečím, čo je naozaj tvoje. A práve táto jedinečná hodnota je tým, čo mení život tebe aj ľuďom okolo teba. Dúfam, že vás môj príbeh a tieto myšlienky inšpirovali. Pamätajte, že nikdy nie je neskoro začať pracovať na sebe a ponúknuť svetu svoju jedinečnú hodnotu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite ho lajkovať a prihlásiť sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie inšpirácie a tipy. Teším sa, že sa uvidíme pri ďalšom videu, kde si povieme, ako konkrétne začať a urobiť prvé kroky na ceste k práci na sebe.